Modelári, ktorí pri svojej tvorbe využívajú hlavne papier, si to počas soboty zamierili na Budatínsky hrad. Klub papierových modelárov Žilina v spolupráci s Považským múzeum usporiadali Budatínsky papierák. Je to vlastne výstava a zároveň aj súťaž papierových modelov. Chceme takto približiť papierové modelárstvo aj verejnosti, aby sa o nej dozvedelo viac ľudí, aby si mohli pozrieť modely, ktoré tu prezentujú rôzni modelári zo Slovenska, z Čiech, aj z Polska dokonca. Niekoľko ročníkov bolo v Lietavskej Lučke spolu s plastikovými modelármi. Z priestorových dôvodov sme sa potom osamostatnili tu na do Budatínskeho hradu. Boli sme najprv v Dordáskom pavilóne minulé ročníky. Tento rok sa nám podarilo v tomto väčšom priestore paláca urobiť výstavu. Sme za to radi, že sa nám to podarilo. Je tu veľa modelov a teší nás, že takto vieme prezentovať to modelárstvo. Na podujatí sme mali možnosť vidieť množstvo zaujímavých diel od vojenskej techniky, železničnej techniky, hradov a mnoho iného. Dokonca mali svoju kategóriu aj deti do 18 rokov. Z toho papiera vieme postaviť v podstate hocičo vás napadne, takže máme tie modely rozdelené do rôznych kategórií. Je tam formule, osobná doprava, potom sú to nákladné vozy, tanky, lietadla, lode, vlastne čo vás napadne, architektúra je dosť veľká, hrady, figúrok. Tento rok máme aj vlastne takú podkategóriu figúrok, ktoré máme tak hromadne. Poskladať taký papierový model niekedy býva úloha aj na týždne. Všetko je to však o záľube a zanieteniu k modelárstvu. Keď to toho človeka chytí, už sa tomu venuje a keď aj s tým prestane, je pravdepodobné, že sa zase k tomu vráti počase. Tie modely sú v rôznych akoby zložitostných variantách. No, ten jednoduchší model sa dá postaviť aj za jedno poobedie. Už taký ten hrad aj s rôznymi detailami, stromčekmi, s terénmi, to trvá niekoľko mesiacov, možno aj rok, aj viac.